tri veci. No, sme svedkami paradoxnej a neveľmi nepríjemnej situácie, kedy odvolávanie ministra životného prostredia iniciovali fašisti s podporou klubu strany Smer SD, ktorej podpredsedom je zase bolševik, kovaný komunista. Je to veľmi nepríjemné a v takejto situácii naozaj sa zle diskutuje, lebo naozaj s týmito nedemokratmi sa nediskutuje. To je to veľmi ťažko a nemalo by sa asi nejako veľmi intenzívne diskutovať, lebo je to úplne zbytočné. Tá prvá vec, ktorú som chcel povedať, že áno, že navrhli to nedemokrati, ale to, že navrhovateľmi sú nedemokrati, môže síce svedčiť o tom, že pán minister životného prostredia robí dobrú prácu, ale zároveň to môže znamenať aj to, že v demokratickej časti politického spektra nie je dostatočne silná opozícia voči nahliadaniu na životné prostredie iným spôsobom, spôsobom nepopulistickým, spôsobom zeleným, ale nepopulistickým, s výnimkou klubu SAS, ktorý naozaj máme tento náhľad na ochranu životného prostredia, na problematiku životného prostredia nepopulisticky. A ja sa takisto považujem za reprezentanta tohto nahliadania na životné prostredie, ktoré rešpektuje, že životné prostredie stojí veľa peňazí, že máme navrhovať efektívne riešenia, že máme zohľadňovať názory tých ľudí, ktorí pracujú v životnom prostredí a pozerať sa na tú problematiku triezvo a navrhovať efektívne riešenia. Patrím do tohto spektra, ale nebudem tu prezentovať názory kritické voči ministerstvu životného prostredia práve z toho dôvodu, pretože teraz sme to otvorený bod, ktorý navrhujú fašisti spolu so Smerom SD, ktoré sa čoraz viac stáva nedemokratickým. Smer SD, ktorá sa čoraz viac stáva nedemokratická. Čo sa týka teda navrhovanej problematiky medveďov, iba jedna vec. Ja som podal interpeláciu pred ešte rokom, kedy nastal práve ten nešťastný, tragický útok medveďa, ktorý skončil smrťou človeka. Práve zaujíme pozerať na tú problematiku vecne, odborne. Som podal interpeláciu voči ministerstvu životného prostredia, kde som sa pýtal na niekoľko otázok a pýtal som sa aj na tom, že či ministerstvo životného prostredia plánuje sprísniť reguláciu populácie medveďa hnedého, ktorý by smeroval teda k zníženiu stavov, aby sa znížilo aj riziko takýchto útokov. V odpovedi som dostal, že ministerstvo životného prostredia odpovedalo, že, citujem, práve prebieha dôsledná analýza počtu medveďov na našom území. Štátna ochrana prírody ju realizuje v spolupráci s akademickými pracovníkmi. Posledná odborne akceptovaná štúdia bola realizovaná v roku 2013 a 2014 na základe DNA analýzy trusu. To bolo pred rokom, takže zatiaľ nemám žiadne vedomie o tom, že by sme už mali takýto stav medveďa, práve naopak zistený. Práve naopak minister životného prostredia, ako som už aj spomínal vo faktickej, prezentoval, že chce dať nejakú urobiť novú štúdiu, ktorá by, takto bolo medializované, na výbore som nebol, takto bolo medializované, že chce dať urobiť novú štúdiu. A tak ja sa pýtam, že kde je teda tá dôsledná analýza počtu medveďov na našom území, ktorá bola minulý rok už realizovaná, tak odpovedalo ministerstvo životného prostredia. A teda kde sú jej výsledky, pretože prešiel rok a žiadne výsledky tejto štúdie nepoznáme. Možno bola zrealizovaná, ale žiadne výsledky nepoznáme. A pán minister takisto vlastne tvrdí, že ide robiť nejakú novú štúdiu, aby sme zistili, koľko tých medveďov naozaj je. To, že takéto výsledky nepoznáme, považujem áno za zlyhanie ministerstva životného prostredia, ale nie za zlyhanie, pre ktoré by mal odstupovať minister životného prostredia. To, že ministerstvo životného prostredia zle komunikuje, a to som o tom som naozaj 100% presvedčený, že zle komunikuje problematiku medveďov, že nevysvetľuje, aké sú tam
kauzality, aké sú dôvody, prečo k tomu dochádza, aké kroky postupuje Ministerstvo životného prostredia, že robí štúdiu, že máme už zistený stav medveďov. A toto považujem takisto za veľmi veľké zlyhanie Ministerstva životného prostredia, ale nie za dôvod, aby minister životného prostredia odstupoval, aby sme mu vyslovili nedôveru, pretože dôvody na vyslovenie nedôvery by mali byť oveľa vážnejšie. Korupčná kauza, nejaké zásadné zlyhanie s obrovskými hospodárskymi škodami a tak ďalej a tak ďalej. Toto nepovažujem za ten dôvod. A keď som hovoril o tom, že nahliadame inak, tak áno, ja nahliadam inak na ochranu životného prostredia a na problematiku životného prostredia. A my sa naozaj veľmi často koncepčne líčime. Ja si myslím, že Ministerstvo životného prostredia ide v mnohých oblastiach veľmi zlým smerom. Ja veľmi podrobne sa venujem odpadovému hospodárstvu. Domnievam sa, že ministerstvo ide koncepčne zlým smerom a nebudeme schopní zvládať ten trend, ktorým Ministerstvo životného prostredia ide. To znamená čoraz prudšie zvyšovanie nákladov, čoraz protismernejšie politiky od mechanicko-biologickej úpravy odpadov, potom zrazu súbežne s tým zavedenie zberu kuchynského odpadu a tak ďalej a tak ďalej. K tomuto by som veľmi rád niekedy v tomto pléne argumentoval a podrobnejšie sa tomu venoval, ale toto naozaj nepovažujem za pôdu, v tomto čase, kedy to navrhujú fašisti, aby sme sa vôbec o tomto bavili, lebo je to úplne, ale úplne zbytočné. A videli sme to aj z tej debaty, ktorá tu celý čas prebiehala, kde si vlastne oni tu robili tie svoje videoprenosy a nemalo zmysel naprosto nejakým spôsobom na to reagovať, pretože to bola jedna lavína skratkovitých myslení bez akejkoľvek šancie uvažovať o niečom, bez akékoľvek šance analyzovať ten problém, bez čohokoľvek, jednoducho televízne štúdio poslancov zvolených za LSNS a to naozaj nemá zmysel. To je úplne zbytočné. Takže tak, mám veľa kritických poznámok k fungovaniu Ministerstva životného prostredia, pretože sa stretávam s ľuďmi, ktorí podnikajú v životnom prostredí. Neustále prijímam sťažnosti, ako veľmi dlho trvá vybavenie žiadostí, akýchkoľvek, ktoré idú na Ministerstvo životného prostredia, akýchkoľvek dopytov, ako veľmi dlho trvá. A takisto veľmi často Ministerstvo životného prostredia nejakým mne neznámych dôvodov útočí na týchto podnikateľov a zaťažuje ich úplne zbytočnými reguláciami a navyše ešte aj bez pripomienkového konania, respektíve po pripomienkovom konaní zrazu vzniknú nejaké nové regulácie. Za jednu vec, ktorú ešte mám výčitku voči Ministerstvu životného prostredia, je to, že obchodovanie s emisnými kvótami prináša veľké príjmy pre Slovenskú republiku a sú na účte Eurofondu, o tom všetci vieme. Tieto peniaze však sú svojím spôsobom nedobytné. Sú svojím spôsobom nedobytné, pretože sa s nimi vykrýva deficit. A ja si myslím, že Ministerstvo životného prostredia by malo byť aktívnejšie v tom, aby sa tieto peniaze z toho Envirofondu začali aktívne čerpať, pretože to sú stovky miliónov eur, ktoré tam sú. A žiaľ, sú svojím spôsobom momentálne nedobytné, ale Ministerstvo životného prostredia by malo byť tým hlasom, ktoré, keďže má spoluprácu veľmi dobrú s Ministerstvom financií, patrí to takisto pod, ten rezort patrí pod Olano, dalo by sa s tým niečo robiť a napriek tomu sa nedieje nič zatiaľ významné, aby sa tieto peniaze dostali naspäť na ochranu životného prostredia, na dekarbonizáciu, na ďalšie a ďalšie projekty, aj na to, aby sa jednoducho znížili náklady podnikateľov. Napriek tomu, napriek všetkým týmto výhradám, nemyslím si, že toto je dôvod, prečo by mal byť odvolaný minister životného prostredia a ja tento návrh nepodporím. S faktickou poznámkou traja poslanci, pán poslanec Tarabasu a Benčík. Nech sa páči, pán poslanec.